Milí priatelia, len na minútku prosím. Však nepochybujeme o tom, že naše mobilné telefóny sú v živom spojení s operátorom. No, tak nepochybujeme ani o tom, že aj naše srdcia sú v živom spojení s Božím operátorom. Keď sme totiž to boli pokrstení, tak medzi nami a Bohom vzniklo veľmi hlboké a tajomné puto, a Boh je stále prítomný. Je stále prítomný v našom srdci, je stále prítomný v našom živote. Každá jedna situácia sa odohráva v jeho prítomnosti, online s ním, v priamom prenose pod jeho pohľadom. A tak, keď znelo nad Jordánom, ty si môj milovaný syn, znie, hoci aj nad Dunajom, ty si môj milovaný syn, ty si moja milovaná dcéra. A to je naozaj úžasné, to je obrovský Boží dar.